Dobré ráno, vážení poslucháči. Práve je 10. hodina a počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov. Na stanici 1530 AM WDJZ Bridgeport, Connecticut. Každú nedeľu od 10. do 11. ráno. Takže ešte raz, dobré ráno všetkým slovenským poslucháčom, ktorí počúvajú Jožka pre Slovákov na stanici 1530 WDJZ Bridgeport, Connecticut. Takže dovolte mi, aby som vás pozbudil trochu. Dneska je 30. júna. Je to posledný deň a ukončujeme pol roka. V roku 2002 ukončíme pol roka dnešným dňom. A ako dobre viete, moji posluchači, minulý týždeň som vám položil jednu súťažnú otázku. Tieto súťažné otázky budem rozoberať a budem klásť každý týždeň nejaké, lebo viete ako dobre, teraz Lenka vám povie, čo a prečo ja robím tie súťažné otázky a kde oni budú vyhlasované. Lebo sa budeme poriadať piknik. Takže tieto súťažné otázky budú kvôli tomu, aby ste sa zúčastnili na slovenskom pikniku. Proste, keď odpoviete otázku, tak keď odpoviete správne samozrejme, môžete niečo vyhrať, prídete na slovenský piknik a dostanete darček. No, peknú cenu môžete dostať. A viete, minulý týždeň, aká bola súťažná otázka? Tak ja vám ju aj pripomeniem, aby ste mi mohli volať na telefónne číslo do štúdia 203 367 4395. Moje číslo do štúdia, do rozhlasu je 203 367 4395. Súťažná otázka znie: ako sa volá tréner, ktorý priviedol slovenských hokejistov k peknej zlatej medaile? Chcem, aby ste mi zatelefonovali na číslo telefónu 367 4395 počas nášho hodinového vysielania. Kto správne zavolá, správne povie, budeme priamo rozprávať, takže niečo pekné vyhraje. Takže volajte mi na číslo telefónu 367 4395, ako sa volá tréner hokejového mužstva Slovenskej republiky, ktorý priviedol ku zlatým medailám. No a viete, to je súťažná otázka. Teraz by som prišiel tak trochu k pikniku našemu. Viete dobre, že 21. júla poriada Jožko pre Slovákov v nemeckom klube Slovenský piknik. Takže ja pevne verím od 2. do 8. Verím to. Lenka ešte bude opakovať párkrát, aby ste si zapamätali, aby ste si zapísali, že budeme poriadať piknik, lebo ja som bol včera tiež na slovenskom pikniku. A poriadala ho farnosť Najsvätejšieho mena Ježišovho v Stratforde. Včera pekne. Všetci teraz, ktorí ma počúvate, a viete, vám poviem popravde, som sa tam prechádzal a málo o tom ľudia vedia. A myslím, že niektorých som už aj tam dostal. Natáčal som sa, na budúci týždeň budem to vysielať pre Slovenské rádio. Niektorých ľudí som ponatáčal, ktorí boli ochotní. Ja môžem jedno povedať, ja by som chcel aj poďakovať napríklad Janovi Goliášovi, nakoľko moja angličtina ešte nie je taká dozrelá, a Jan Goliáš ma sprevádzal po celom pikniku. No, on mi prekladal do angličtiny, do slovenčiny a proste sme sa, tak ja som pár ľudí ponatáčal, všetko, ako sa im páči Slovenské rádio, ale vám poviem popravde, že je to ťažké, keď málo ľudí o tom vie. Priznali sa mi, osobne niektorí ľudia sa mi priznali, že oni o tom vôbec nevedia, že aké Slovenské rádio je. A neviem, prečo nepoviete, že prozí sa, vysiela sa Jožko, nová éra ide, Slovenské rádio je, nože zapni si ho, je pekné počasie, je toto, Jožko nám niečo povie nové, jeden druhému zavolajte, nehambite sa, ja neviem prečo, alebo neviem, čo vo vás je, lebo ja do duše človeka nevidím, ale myslím si, že je to vždy pekné pripomenúť si domovinu. A ja, Lenka, Agata a Martin, my štyria, my vám chceme pripomenúť iba domovinu. Náš kraj slovenský. Za tú hodinku.
a Martin. A nebudem veci hoterec. Takže leto s humorom. Ander z Košic. Ľudia, dobre. A v spálni chlop z Českej Lipy. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov. Na stanici 1530 AM WDJZ Bridgeport, Connecticut. Každú nedeľu od 10. do 11. ráno. Na čísle 203 367 4395 203 367 4395. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovakov na stanici 1530 WDJZ každú nedeľu od 10. do 11. hodiny. A teraz opakujeme vždy súťažnú otázku. Ktorý tréner priviedol slovenských reprezentantov k zlatej medaile? Takže volajte mi, ktorý tréner, ako sa volá tréner, ktorý priviedol Slovensko k zlatým medailám v hokeji. A vo moje číslo, viete, ja pevne viem, že všetci už máte ho napísané, 203 367 4395. Pokiaľ môžem teraz, tak vám poviem po pravde, kúšok poviem aj po anglicky. Bo včera, jak mi bol na tým pikniku, tak som sa stretnul s veľa ľuďami, som sa stretnul staršíma. A verte mi jedno, krásny, bo počasie sa vydarilo. Všetko bolo šumné. A mne strašne prekvapilo, že keľo ja poznám ľudí tu. Verte mi, keľo ja vás poznám tu. Všetkých ľudí. A som nikoho neštretnul. Strašne veľa Američanov bolo. A keď som chodil, natáčal, že by takto povedal daco do radia. Proste málo ľudí znalo slovensky. Divčatá, 18, 20 ročné, 17, predávali tam melóny, predávali klobásku, predávali hadoxy, rohlík v parku, alebo párok v rohlíku predávali. Proste zastavil som sa, spýtam sa, či ona zná po slovensky. Rodičia znajú, bába, dedo znajú po slovensky. A to tí vnúčata, alebo deti, vám poviem popravde, bars malo. Ale znajú. Jakže máš? Pivo, pyrohy, toto som čul najčastejší. Jakže máš? Chceš pivo, pyrohy, kapusta, holubky? Také základné veci. Len také... A proste ja neznám, ale ja si myslím, že trvalo by sa už nám teraz zamýšľať nad tým, že jak znáte naše porekadlo, keľo jazykov znáš, teľo raz žiješ. Ja by som vás chcel poprosiť rodičov, dzedov. Nie je to neskoro. Nie je to, nikda nie je neskoro nič. Že by ste kúšok prišli ku šercu a že by ste to tí vnúčatá alebo deti svojho kúšok priklonili a kúšok slovenčiny, že by ste im povedzeli a naučili. Lebo pochádzame zo Slovenska. Každý rodič má právo povedať, jaká to je krásna krajina. Lebo to tí deti tiež možno chcia poznať svet. My poznáme svet Amerike. Poznáme Európu, poznáme aj Ameriku. Ale aj, že by to tí naši deti, co tu žia, že by poznali tiež Európu. Môj názor je na to taký, že proste je to krásne, keď decko môže pôjsť na Slovensko a šumne pohovorí po slovensky a pohovorí aj po anglicky. Už má 2 životy. A myslíme, že to naše rádio tiež prispieje k tomu, že vaše deti, vaše vnúčatá počujú slovenčinu, zvyknú si na ňu, budú viac rozumieť a keď pôjdu na Slovensko na návštevu, budú veľmi cítiť sa obohatení tým, že budú rozumieť slovensky a trocha budú vedieť rozprávať slovensky. No a Gatka k tomu tiež trochu pridala. Tak vidíte, je to krásne. Prosím vás, pozamýšľajme sa nad tým. Ja viem, niekto si povie, ja na to kašem, ja berem penieži, toto je krajší. Nie. Zabudni na tom. Penieži nie sú všetko. Peniaze, to je z peniaze. Peniaze sú dla života. Ale rozhovor človeka s človekom, priateľstvo, to je to najkrajšie. Keď môžeš podať ruku priateľovi, môžeš sa s ním stretnúť, pozdraviť ho, usmiať sa. Ja myslím si, že to je to krajšie.
mali príhovor po včerajškom pikniku, ktorý ma trochu dojal, budem ešte niekedy viac o tom hovoriť. Ja vám hovorím, chcem pripomenúť, volajte mi, ako sa volá slovenský tréner reprezentačného družstva, ktorý doviedol hokejistov k zlatej medaile. Na moje číslo telefónu 367 4395. Ideme s nejakou peknou pesničkou slovenskou. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovakov na stanici 1530. Ja pevne tomu verím, že sa zavolali svojim priateľom, rodzinám, že proste Jožko vyšila každú nedeľu, bo po včerajšku ja mám skúsenosti, na tým slovenským pikniku stretnul som veľa starších, väčšinou tam boli starší ľudia. Ale všetko veľa Američanov, už, ktorí tu žijú 40 roky, 50 roky, možno tých starších. Proste dal som vyhlášiť tam do rozhlasu, že 21. júla ja poriadam piknik. Prisľúbili mi, že prídu, bo u mňa bude aj živá muzika. Oni tam mali harmoniku, krásne sebe. No tak v Cichosti tak krásne bolo. To prostredie vynikajúce tam vzadu za Holinejm je to. No a to mi tešilo, že aspoň raz v roku ešte zrobiť taký piknik. Ja by som tým organizátorom, im chcel pozekovať. Za to, že aspoň raz v roku še zídeme. Ja myslím, že teraz, pokiaľ ja mám to radio, myslím, že možno dať sa veci ohlášenia, tí, ktorí to poriadajú, poriadajú tie pikniky, dajú, že by my, veci Slovákov sme o tým znali. Lebo možno málo Slovákov, málo kto novinky odobíra. Slovak Katolík Sokol. Málo kto novinky odobíra. Nezná o tým. Ja každú nedeľu vyšílam, ja môžem povedať, že by tí Slováci znali o sebe. Ja teraz by som chcel podzekovať tomu Janovi Goliášovi, ktorý še včera o mne starial. Bo, jak som už na začiatku spomenul, moja angličtina ešte nie je dozretá. Takže on mi strašne tam pomohol, prekladal mi. Stretli sme tam Mrs. Wilson, pana Godu, ktorý še nám natočil. Krásne bolo, ktorí ľudia pohutorili kúšok lamane. To bude sa čuť na budúci týždeň. Ale strašne boli pocešení, keď ja som patrili na moje tričko, že Slovenské rádio, Jožko. Takže informovali. Ale utrím, buďte tak dobrí, zavolajte svojim priateľom. Nebuďme jak, že ja si o toto nestarám, alebo ja toto, ale ja poslúcham toto rádio. Ale druhomu nebudem volať. Bo možno vás by zobral radioci. Nie? Alebo utrím vždy, zavolajte, povíte od 10. Takže, Jan Goliáš, ja ti ďakujem šumne za včerajšok. Řešíme previd po tým areálu, Holinejm, krásne. A, Jan, pre tebe šumná špivanočka. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov na stanici WDJZ 1530 každú nedeľu od 10. do 11. No a už je tu, môžete mi volať na číslo telefónu 367 4395, ako sa volá tréner reprezentačného mužstva Jan Fields. Takže a teraz idú recepty pani Agaty. Dobré ráno. Dnes som pre vás pripravila kurča dusené na zelenine. K príprave potrebujete 1 kurča, 3 lyžice masla, 1 cibuľu, 1 lyžičku rajčekového pretlaku, soľ, voda, 2 mrkvy, pol zeleru, 50 g hrášku, 70 g karfiolu, mleté čierne korenie, 1 lyžička hladkej múky a petržlenovú vňať. Kurča pokrájame na porcie a dáme na maslo, na ktorom sme spenili postruhanú cibuľu. Kurča osolíme, okoreníme, podlejeme horúcou vodou, pridáme na hranolčeky pokrájanú mrkvu, kaleráb, zeler a prikryté podusíme. Keď je kurča asi na polovicu mäkké, pridáme čerstvý alebo mrazený hrášok, na rúžičky rozobratý karfiol a ďalej dusíme. Keď sú kurča a zelenina mäkké, jedlo zaprášime múkou a krátko povaríme.
Nakoniec pridáme petržlenovú vňať. Podávame s dusenou rýžou a s varenými zemiakmi. Tak skúste si pripraviť tento recept. Kurča je veľmi zdravé. Môžete mi zavolať, alebo môžete si recepty pozrieť na internete www.4bcx.com, anglicky www.4bcx.com a kliknete na slovenské recepty. Pred lipou, za lipou, to len je... A teraz tu máme správy Lenky. Takže máme zo pár správ zo Slovenska. V súčasnosti v Košickom kraji evidujú 7079 nezamestnaných absolventov škôl, v Banskobystrickom kraji 7414. Najlepšie na tom Bratislavský kraj, kde ich je počet 1107. Viete, že 17. júna 1874 sa v Bratislave narodil Ignác Gesej, národno-osvetový pracovník, učiteľ, redaktor a politik. Po perzekúciách odišiel do USA, kde pôsobil medzi americkými Slovákmi. Po vzniku Československej republiky sa vrátil na Slovensko a v Bratislave v októbri 1920 založil Slovenskú ligu na Slovensku, inicioval postavenie jej budovy na Groslingovej ulici, kde stojí jeho bronzová busta. Zomrel v Bratislave 12. augusta 1928. 11. júna sa začala rekonštrukcia trate Bratislava-Ráča-Trnava. Rekonštrukciu hlavnej trate Bratislava-Žilina-Košice bude hradiť 75% Európska únia prostredníctvom projektu ISPA. A zopakujeme náš oznam o pikniku. Slovenské rádio Jožko pre Slovákov usporádova slovenský piknik, ktorý sa bude konať 21. júla od 2. do 8. hodiny v nemeckom klube. Adresa je 418 Horace Street, je to odbočka z East Main Street. Budú hrať kontakty a budú sa podávať slovenské jedlá a občerstvenie. Vstupné je iba $7 na osobu. Príďte, budeme veľmi šťastní, že vás môžeme pohostiť. Vypijeme si, najeme sa, porozprávame sa, príďte. Prezident Schuster bol 12. júna hospitalizovaný vo vojenskej nemocnici v Bratislave, kde sa podrobil chirurgickému zákroku. Išlo o komplikovanejšiu resekciu zubov. Pozitívny trend štatisti zaznamenali aj v oblasti nezamestnanosti. Po 5-ročnom raste bol počet nezamestnaných nižší ako v rovnakom období minulého roku. Bez práce je momentálne 508 tisíc ľudí. Vyšetrovateľ v Košiciach 14. júna obvinil 4 policajtov, ktorí si v decembri minulého roku z opacierovaného auta bezpečnostnej služby pravdepodobne odniesli viac ako 8 miliónov slovenských korún. Takže to boli správy Lenky a vy ešte vždy nikto mi nezavolal. A to asi bude perša nedzeľa. Že by nikto nezavolal, že ktorý je tréner, ktorý privedol Slovenské k zlatej medaile. Lebo už máme pripravenú druhú otázku, ktorá bude na budúci týždeň. Ale teraz, Martin, ideme. Chceš, Agatka? Ešte ja chcem povedať. No. Prosím vás, zavolajte. Keď chcete, môžeme dať hlas váš, teda môže sa priamo počúvať, alebo len zavolajte, Jožko bude s vami rozprávať a povie meno výhercu. Ak chcete darčeky, tak volajte, alebo keď sa chcete zúčastniť na slovenskej zábave, na slovenskom pikniku. Bude to 21. júla, takže zúčastnite sa. Budú sa podávať slovenské jedlá, občerstvenie. Naozaj bude to pekné. Pesnička, Martin. Pokoj ľudia dobrej vôle, trpezlivosť velím. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov na stanici 1530 WDJZ, Bridgeport, Connecticut. Máme 15 minút do konca, do 11. hodiny, tak nikto sa nám dajak neozval.
Takže asi neznáce. Ja vám to prezradzím. Je to slovenský tréner Jan Fields, ktorý doviedol Slovensko k zlatej medaile v hokeji. A teraz tu máme zač, Daco. Máme tu dosť, dneška taký kúšok vešelší. A prečo? Čo sa deje? Čo sa stalo? A vidíš, oni nás nepozvali. Ani jeden, ani druhý nás nepozvali. My doma včera šedzeli a oni nás nepozvali. Tá sebe predstav. Lenka 14 rokov včera dovršila a Martin 30. Blahoželáme. No. Ďakujeme. Oni narodzeniny majú. A oni nám nepovedali, ale ja som sa dočul, aj doznal som sa, ani nám nepovedali, že majú narodzeniny. Aký zatajení, tak pri tichosti chceli osláviť, ani nás nepozvať, no ale my sa nedáme. Čo povieš, Jožko? Nedáme sa, ale za to im zahrajeme nejakú šumnú špivanočku. Ešte ja chcem zagratulovať Ivane, mojej mamke, ktorá oslavila 36 rokov včera. Dneska som oslavovala ja a predvčerom Martin. No tak vidíte, Ivana, tyž pre tebe šumná špivanočka pôjde. Takže máme 3 oslavencov. Tiež vy, ktorí oslavujete a máte narodeniny, aj pre vás prajeme vám. Všetko najlepšie k narodeninám. Takže piatok, sobota, nedeľa to bol perný víkend. Tak všetko najlepšie a teraz Martin, púsť nejakú muziku. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovakov. A už máme pár minútky do konca. No, moji posluchači, co me sluchace, mám druhú súťažnú otázku. Pripravenú na budúci týždeň. Na budúci týždeň môžete mi volať na číslo telefónu 367 439 5. Po skončení relácií od dneška mi môžete volať na moje číslo telefónu do domu 367 08 14. A nová súťažná otázka znie v tomto. Kedy vznikla samostatná Slovenská republika? Viete dobre, že sme sa rozdelili. Česká republika vznikla, Slovenská republika vznikla. Ja by som chcel vedieť, či máte taký prehľad o tom, kedy vznikla samostatná Slovenská republika. To je súťažná otázka na budúci týždeň. Teraz trochu vážnejšie, vážení posluchači mojej. Ak máte problémy so zdravím, máte problémy s psychikou, málo energie, ja som tu. Moje rejky, ktoré som vám spomínal, môžete mi volať na moje telefónne číslo 367 0814. Moje ruky môžu dosiahnuť niečoho pekného. Môžu vás vyliečiť. Môžu vám dodať energie. Verte mi. Je to začiatok mojej reklamy. Je to začiatok, štart možno nového pôsobenia. Verte mi, mám na to. Pomaličky a isto, pomaly a isto reklamujem svoje rejky, kde mám. Takže, prosím vás, ak máte problémy, fyzičné, psychičné, žalúdočné, alebo čo, moje ruky vás môžu vyliečiť. Verte mi. Volajte mi na číslo telefónu 367 0814. Lenka vám pripomenie ďalšie veci. Takže teraz tu máme kalendár na týždeň, kto oslavuje meniny. Diana, Berta, Miloslav, Prokop, Cyril a Metod je štátny sviatok 5. júla na Slovensku a 4. júla v Amerike, tu v USA. Ďalej pokračujeme Patrik, Patricia, Oliver, Ivan, Luisa. Opakujem ešte raz. Diana, Berta, Miloslav, Prokop, Cyril a Metod, Patrik, Patricia, Oliver, Ivan, Luisa. Takže počuli ste meniny, môžete volať, zahrajeme pekne, pesničky, máme dostatok všetkého. Už teraz nezabudnite na 21. júla, zakružkujte si, že Slovenské rádio Jožko pre Slovákov poriada maličký piknik, posedenie pre Slovákov. Hovorím vám, prosím vás, zatelefonujte, nehambite sa, lebo budeme váriť. Niečo navaríme, či hičkoše, či guľaš, či toto. Koľky prídete, tak už minulú nedeľu som spomínal, prosím vás, zavolajte mi, že Jožko, pozri sa, my prídeme asi 8, my prídeme 10, ten a ten. Dáme aj napríklad rezervovanie stoličky, dáme na stoli, dáme číselka alebo mena,
že ktorí prídete, aby my sme mohli vedieť, koľko máme toho navariť približne, lebo hovorím, vždy sa odhadnúť nedá. Nejaké klobásky budú naše slovenské, kde budú dobrí odborníci to pripravovať. No a proste, ak by niekto mal nejaké pripomienky, niečo také, prosím vás, zavolajte, ozvite sa. Není problém. Môžeme niečo zmeniť, niečo priložiť, doložiť, niečo stiahnuť. Páči sa, nepáči sa, povedzte mi. Lebo ja to robím tak, jak robím. Ale ťažko mi je, keď vy mi nepoviete nič, žiadny názor. Tak ja si myslím, že to dobre robím. Podľa môjho názoru, ja si myslím, že dobre to robím. Keď vy nemáte pripomienky ku mne, ja si myslím, že vy, ktorí ma počúvate, že je to asi dobre to rádio. Tak čo, Agatka, ty niečo ešte? Ja ešte chcem dodať, ako ste počuli mena a na budúci týždeň máme výročie, štátny sviatok Cyrila a Metoda. My sme sa rozhodli na budúci týždeň pripraviť kultúrnu reláciu. Pozrieme najlepšie do histórie Slovenska, slovenského jazyka a pripravíme nejakú reláciu, kde vám budeme recitovať a spomenieme našich význačných činiteľov. Tak určite na budúci týždeň počúvajte, pripravíme dobrú reláciu. Takže, vážení posluchači, máme za pár minút, končíme. Ďakujeme vám veľmi pekne za počúvanie. Počúvali ste Jožka pre Slovákov na stanici 1530 AM WDJZ Bridgeport, Connecticut. Každú nedeľu od 10. do 11. ráno. Takže do počutia. Do počutia.